Čus, moje meno je Michal a vítam vás pri hre Ace the Horror Game. V hre ide vlastne o to, že ste uväznení v nejakom dome a naháňa vás príšera. Túto príšeru som ešte nevidel, keďže túto hru som ešte nikdy nehral a ani som si nepreberal na YouTube nejaké návody, ako to hrať, ale viem iba to, že môžete zbierať oči a vlastne pomocou nich môžete vidieť, kde vlastne sa tá príšera nachádza. Nemusím ani otvárať dvere, otvoria sa sami. Zošak sa šprintuje. Takže keďže som Juice bol, tak nahodím niečo šprinty do vedľajších miestností. Money bags. Čože? Čakal som sa pani čítačku. Ďakujem veľmi pekne. Už sa určite všimnite si ten dym v lampe, ty kokos. Jaké očaky. Čože? Ty koko. No tak toto je náha. Zadrbal ma, ani som nezačal. Ak mi dáte 10 lajkov, natočím ďalšie video. Ak mi dáte 20, natočím video, ktorým bude mať 30 balíkov. Ďakujem vám za vaše lajky a teším sa na budúce.